mírny rente, Roger nám planétu zachrání. Vždy je pripravený pomôcť priateľovi, je to na zvukovo vážne, je čas zachrániť deň. Spraví to múdro, je to jasné, a všetko bude aoká. Roger a pískajúca hračka. Oh, Rover! Na planéte Zem je kamarát, ktorý potrebuje našu pomoc. Kamarát v núdzi je misia pre mňa. Databot? Pane? Je čas, aby sa Ranger pripravil. Ranger je vždy včas pripravený. Pripravený spraviť dobrý čin. Ranger je vždy pripravený ísť pomôcť priateľovi. Ranger pripravený. Dobré ráno, vesmírny Ranger Roger. Dobré ráno, Friendship. Dobré ráno, Rover a Databot. Oh, dobré ráno, Friendship. Som pripravený pomôcť priateľovi. Rangerskí roboti pripravení? Roboti sú tiež pripravení. Pripravení spraviť dobrý čin. Je tu robot na ten skutok, ktorý potrebuje tým. Lepiť, čistiť, opravovať, odpadkovať. Ktorého použijete dnes, pane? Mňa! Wow! Upokojte sa. Najskôr musím zistiť, čo sa deje. Ale buďte pripravení, keď vás zavolám. Vrátime sa a všetko bude AOK. Pane, niečo tieto veci rozžúvalo. Je to nebezpečné. Navrhujem vám poslať na túto misiu Rovera. Rangeri pracujú lepšie, keď pracujú spolu. A navyše, videli sme chlpaté stvorenie žuť tieto veci. Čo to môže byť? Databot, identifikovať. Objekt identifikovaný. Žuvacia hračka. Žuvacia hračka? To je ono! Ale čo je to žuvacia hračka? Žuvacia hračka. Hračka, ktorú žuje pes, lebo sa tak hrá a pomáha to jeho zubom. Všetky žuvacie hračky sú rozžuté. Asi s nimi nie je zábava, alebo je zdravé rozžuť ich všetky. Toto je super nadzvukovo vážne. Je to nadzvukovo vážne, je čas zachrániť deň. Spraviť to múdro je nám jasné. A všetko bude AOK, AOK! Friendship, misia aktualizovaná. Opravíme žuvaciu hračku a všetko bude AOK. Rozumiem, Roger. Opravíte žuvaciu hračku. Idem na to ako kométa. Bude ťažké opraviť to. Pane, podľa mojich výpočtov sú tieto hračky vhodné na vyhodenie. Tak ich použijeme na výrobu nových hračiek. A ako to chcete spraviť? Myslím, že na to máme robota. Máme robota, kým si môžeš byť istý. Máme robota, ktorý všetko vynoví. Odpadkovač aktivovať. Odpad! Je skvelé mať ťa tu na misii, odpadkovač. Dokážeš zrecyklovať staré hračky a vytvoriť tak nové? Odpad! Odpad, odpad, odpad! Nam, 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 nam. Odpad! Odpad! Odpad, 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 odpad! Nam, nam! Odpad! Skvelá práca, odpadkovač. Odpad! Nech sa páči, pes. Teraz môžeš žuvať túto hračku
aj pre zdravie zubov. Oh, to je zvláštne. Prečo sa mu to nepáči? Databot, viac informácií o žuvacej hračke, prosím. Niektoré žuvacie hračky majú vo vnútri zabudovanú píšťalku a tak sa zvyšuje psí záujem. Táto nová hračka vo vnútri nemá píšťalku. Takže ju potrebujeme opraviť. Áno, ja viem, pane. Musíme opraviť psa. A tiež rovera. Nie tak celkom, Databot. Pes má rád zvuk žuvacej hračky, ale nie len samotnú hračku. Potrebujeme opraviť píšťalku. Áno, áno, áno. To bude asi jednoduchšie. To je práca pre robota. Máme robota, kým si môžeš byť istý. Máme robota, ktorý všetko opraví. Opravovač, aktivovať. Opravovač Ranger pripravený. Opravovač, potrebujeme, aby si opravil píšťalku. Opraviť píšťalku je veľmi ťažká práca. Nie som si istý, či to dokážem. Takže všetci naspäť na loď. Misia nesplnená. Áno, nebude sa na to dobre spomínať, lebo stačilo spraviť tak málo. Počkaj! Opravovač, prečo tam nedáš novú píšťalku? Prečo mi to nenapadlo skôr? Áno, predpokladám, že preto to sa tu tak dobre bavíte. On si žije na svojej vlastnej zvláštnej planéte. Friendship, pošleš mi dole číslo 9 hyperpohon super nadzvukovo pískajúci. Skvelé, ďakujem pekne. Opravovač, ten hyperpohon je podľa mňa príliš silný. Je jedna vec, ktorú ma naučila opravovacia univerzita, a to je, nikdy nemáš dostatok sily, keď je treba opraviť píšťalku. A aktivovať. No, myslím si, že som to zvládol výborne. Vyskúšajme to na psovi. Možno závodné pásy neboli potrebné. Musíme dostať tú žuvaciu hračku preč od psa, predtým, ako ten zvuk pohltí celú planétu. Po tej veci, roboti! Nikdy toho psa nechytíme, pokiaľ bude mať tú hračku. Psi majú naozaj rady žuvacie hračky. A čím hlučnejšie, tým lepšie. Databot, vnúkol si mi nápad. S radosťou. A čo presne je ten nápad, ktorý som vám vnúkol? Pes má rád hlučnú žuvaciu hračku. Rangersky sa stavím, že bude mať radšej nadzvukovo väčšiu a hlučnejšiu hračku. Odpadkovač? Odpad! Postav tú najväčšiu žuvaciu hračku. Opravovač, použi svoju najhlučnejšiu píšťalku. Ako poviete, že? Friendship? Odpad! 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 Super veľká. Nadzvuková píšťalka je dobrá len na jedno použitie. Verím, že nám to bude stačiť. Všetci si zapchajte uši o 3, 2, 1. Zapískaj! Toto bolo naozaj obrovské zapískanie. Odpad. Ide si potom. Ale už to nepiští. Ide vziať tú druhú hračku. Musím to dostať skôr ako on. Aktivujem rangerské rakety o 3, 2, 1. Opravovač, môžeš znížiť zvuk tej píšťalky? Vykonám.
Žuvacie a so správnou píšťalkou vo vnútri. Žuvacia hračka je vesmírno-rangerská. Skvelá práca, vesmírny ranger Roger. Misia je splnená. Teraz je všetko AOK. Friendship, ideme domov. Vesmírna rangerina. V slovenskom znení účinkovali Michal Domonkoš, Miroslav Trnavský, Přemysl Boublík, Natália Kolšová, Oliver Karvaj a iní. Spolupracovali Branislav Mitka, Robert Boldiš, Lenka Hudecová, zvuk Vladimír Maroš, produkcia Erika Košová, preklad, dialógy a réžia slovenského znenia Michal Domonkoš. Pre Joj Group vyrobilo štúdio Finikin.